Všetci vieme, že Zem je svojím spôsobom plocha, ale nie je plocha hej, že Aha. je to spoločensko hokejová plocha. To je, to gramatí, že je toto. Presne tak, jeden, jeden dlžník to celé spôsobil. Ja sa kochám veľa, aj, aj denne, aj bežne a niekedy to fakt ľuďom okolo mňa leze na nervy, ty si oprotiš kus, kus sveta aby si do neho vedel priniesť viac slobody. A videli sme tam niekoho ležať s kolegyňou, s Monikou, tak som prišiel k tomu človeku, začal som hrať Mozarta <laughs> a potom sme ho povaličky, povaličky se ho budili a keď, sa, keď otvoril oči, tak to bolo fakt, že kúzel. Do tej ako keby aktívnej politiky, myslím, mm -hmm. v smysle, že by som ja začal robiť politiku, určite nevstúpim. Mm -hmm. okay. Ľudia mi to môžu o, o 15 rokov opiskávať o hlavu. Yes. <laughs> Takže vítam vás pri počúvaní ďalšieho podcastu Hľadá sa človečina. Dnes prijal pozvanie riaditeľ festivalu Pohoda, frontman skupín Bezladu a skladu Vydrepená, Božírka, Punk System a, a no- vlastne už aj Drt. Uh, Michal Kaščák, vítaj. Ahoj, ahojte. Ďakujem, že som tu. Ja som sa o tebe dočítal, že ty si študoval na prírodovedeckej fakulte Komenského v Bratislave matematiku a zemepis. Tak konečne sa môžem niekoho spýtať, tak naozaj je tá zem plocha? Ah. no ono je to takto. Celá, celý problém so plochou zemou začal tak, že všetci vieme, že zem je svojím spôsobom plocha, ale nie plocha. Hej, že Aha, je to spoločensko hokejová plocha. To je, to gramat, je toto. Presne tak, jeden, jeden dlžník to celé spôsobil, lebo my v, na, v, rámci našej skupiny Vydrepe na Punk System, keďže ospevujeme spoločenský hokej, čo je tá hra, ktorú hráš takto na, na, stole, niekto to volá stolový, ale my to voláme spoločenský, tak jeden z našich referénov je, že je, že zem je plocha, zem je plocha, spoločensko hokejová plocha. A keďže máme tak veľa fanúšikov a fanúšičiek, tak z toho vznikol taký milný dojem, že zem je plocha. Ale teraz naozaj Teraz vlastne to bolo naozaj, to bolo naozaj, nič naozaj. <laughs> <laughs> Ďakujem za vysvetlenie, takže gramatika, takže... takže Áno, gramatika, jedna okrem... čiaročka dokáže úplne otočiť celý vesmír, ale ono v skutočnosti, <laughs> keby som mal teraz preukázať znalosti z, z mojich štúdijných čiastek, zeme geoid sa to až volá, že geoid, lebo je to tak špecifický tvar. Trošku do vajca, nie? Áno, má to také všelijaké mm. hrbolčeky, taký zemiak. Ale preukázal Ale si gulaf, najbližšie gula. Ab, gula. Absolutne si preukázal svoju odbornosť, takže snaj to už presvedčí tých, ktorých to treba presvedčiť o tom. Uh, každopádne prijal si pozvanie do tej človečiny. Môžeme si v úvode zahrať aj teda kartovú hru Človečina. Ja som ti tak nejak hovoril, že o čom to asi bude. Neviem, čo tam bude. Nič som si tam zatiaľ nenamiešal. Uh, Takže asi iba ťahaj, toto je univerzálna, uh -huh. a edícia, toto je edícia muži. Uh -huh. Tak dáme univerzálnu a dám tu spodnú. Dobre. Ukáž sa. V akom svete by si chcel žiť, ako by vyzeral? Fíha. A nemusím sa pýtať. V podstate niečo podobné mám aj tu. Vieš čo, no tak začnem. Nebudem zatiaľ prehadzovať na teba, ináč mňa by zaujímali aj tvoje odpovede, samozrejme. Mm. Ale to je taký osud ľudí, ktorí robia podcast, že furt sa niekoho pýtajú a ich sa málo dopýta. Ale mne sa ten svet, v ktorom ja žijem, páči veľmi. Mne sa napríklad, keď sme začali to zeme Megulou, zeme gula je podľa mňa úplne nádherná. Mm. Čiže čo sa týka toho samotného, ako je to vymyslené, ako to funguje všetko, ako to do seba zapadá, to je podľa mňa nádherné, krásne, takže to mm. by som nemenil. Dobu by som nemenil lebo mám pocit, že žijeme, ono to, veľa pankových kapel si z toho robí srandu, že žijeme v najlepšej dobe ľudstva. Áno, je to samozrejme, ideálna doba neexistuje, čiže... čiže... Harari vravel, Juval Noach, že v dnešnej dobe sa dobre, opäť to rastie, ale že najmenej sa investuje v historicky, celosvetovo do armády. A Aha. že podľa toho sa dá povedať, že žijeme asi teda nejaké najbezpečnejšie časy, alebo tak. Áno, Naši susedia by to asi videli trochu inak, to je jasné, tak, ale ono ne? je to tak, že že, že mne, mne sa páči ako keby to, kde som a páči sa mi to hlavne to, s kým som, lebo mm. ľudia okolo, ktorí sú okolo mňa, sú naozaj úžasní. Páči sa mi zem ako taká, lebo ja, ja zvžasnem, ja niekedy chodím a niekedy sa až moc kochám, lebo mm. mne sa niekedy ľudia smejú, že je tak napríklad také odpočívať do kochánov, tak mm -hmm. bych sa by povedala, že to je podľa teba pomenované. <laughs> A niekedy narazíš to ako v tom filme? Áno, <laughs> ještě... vy <laughs> ste sa <se> zase kochal. <laughs> vy ste sa zase kochal. Niekedy si tak prípadám. A hlavne mm tak vieš už vek a tak, čiže už trošku mm. som roztržitejší. Mm. Ale čiže ja sa kochám veľa, aj, aj denne, aj bežne a niekedy to fakt ľuďom okolo mňa leze na nervy. Mm. Často mi aj synovia hovoria, že ty hovoríš, že toto je najlepšie, to je najlepšie a toto je geniálne a toto je geniálne, veľ, to nemôže všetko byť najlepšie. Takže ja, ja mám rád to, to kde žijeme, ako, ako žijeme, ale samozrejme vylepšovať je toho strašne veľa. Ja by som v prvom rade chcel, aby sme žili v ďaleko prajnejšej a tolerantnejšej spoločnosti. A tá prájnosť mm -hmm. mi tu veľmi, mi veľmi chýba u nás, že u nás, keď sa niečo niekomu podarí hneď rozmýšľať, že prečo, ako je to možné, koho, kde poznal, že tam mm -hmm. ako keby mm -hmm. nechceme dôverovať tomu, že existujú aj veci, ku ktorým sa tí ľudia dostanú naozaj tým, že si to... Od odrobia. Že, že aj extra prácou môže aj mať extra, niekto, prácov, extra úspech. A niekto mm. má aj šťastie, ale keď ho má niekto, môže ho mať aj ja. Čiže tá prajnosť mi chýba. Väčšia mm. tolerancia. Takže pre mňa On... ten ideálny svet by bol výrazne tolerantnejší svet voči mm. sebe navzájom, vo všetkých rôznostiach, ktoré sa týkajú ľudí, mm. ale aj celé, celé zamegule. To si mi v podstate odpovedal na otázku, čo som mal, že, že... Výsky zo slobodnej Európy vravel po niektorej pohode asi pred nejakými rokmi, že, že on vždy z tej pohody príde a že, že tá pohoda, že to je taký, to tak vznikne taký vlastný štát alebo vlastný svet, v ktorom by chcel žiť navždy. Že, že ako, by ako ten svet teda, lebo ja viem, že ty tam zrovna asi najviac beháš, že neviem, či si to úplne stíhaš nejak uvedomovať, prežívať, ale tak uh, možno z referencií z ostatných, že, že aký svet vlastne vznikne na tej pohode, akí sú tam ľudia, alebo ľu... čo, čo tam vlastne vzniká podľa teba? Hmm. To je taký paradox festivalov, občas, občas sa nad tým tak pozastavujeme, že vlastne my, našou úlohou je oplotiť kus zeme, hmm. kus krajiny, a stanoviť a hranice nové, stanoviť ako keby <rý> hranice hmm. a paradoxne za tým plotom vytvoriť slobodnejší svet že to vyzerá zvláštne, že, že vlastne mm. ty si oplotiš kus, kus sveta, aby si do neho vedel priniesť viac slobody. Je tam hneď ten taký trošku oxymoron. Ale o to nám v podstate ide, aby sme vytvorili, my to voláme oslavu slobody. A práve to, ako je, ako sa snažíme pohodu postaviť, dramaturgický čo sa tam objavuje nielen v rámci hudby, v rámci iných druhov umenia, v rámci diskusí, v rámci NGO zóny, v rámci všetkého možného, v rámci generácií. Mm -hmm. Tak sa snažíme vytvoriť vlastne taký slobodný, prajný, tolerantný priestor. A ja dúfam, že sa nám to darí v niečom. Samozrejme, že to hodnotiť pohodu by mali iní ľudia, ale ja napríklad, keď si pozerám fotky, zábery, aftermovie, ja na pohode to moc nevidím, ale vždy, keď sa prejdem bicyklom mm. cez areál, tak vždy mám taký dobrý pocit, takže Nie. aj počas Nie. samotnej akcie nás to veľmi povzbudzuje, dobíja. Ja keď som bol na pohode ako dobrovoľník pred nejakým časom, tak uh, som bol dosť prekvapený úprimne, som ťa tam videl zo zábranou na chrbte, utekať <laughs> cez areál a si vrajom, že však to je riaditeľ, on by mal v klimatizovanej nejakej nejakom stánočku tam vítať akože hosti a tak networkovať a rozrábať možno bookingy na ďalšie a ty si tam behal proste za zábranu. A teraz mi to prišlo pekne, lebo to je ako v tých nejakých armádnych motivačných stratégiách, že aký, že líder by mal jesť posledný, líder by mal opúšťať loď posledný a podobne. Máš to tak nejak, máš nejakú predstavu lídra, že, že ako by mal líder Vyzerať, fungovať, správať sa, aby aj tí ľudia okolo neho fungovali tak, že sa na nich môžeš spoláhnuť? Ono... Z e, toho zabranou to. Vidíš, no. Ja mám, ja mám takú... To si dávame aj do vysielačky také prozby. Mm. Sami sebe, voči celému tomu širokému týmu. Že keď už sa festival rozbieha, keď už sa blíži, keď už naozaj je, prichádzajú návštevníci, návštevničky, tak každý nechce, nemá otvorené oči a uši samozrejme. Mm. A keď môžeš niečo urobiť sám, tak to urob sám. Čiže to je presne to, že keď, je, keď vidíš, že napríklad niečo je niekde postavené, čo má byť postavené pár metrov vedľa alebo niekde inde, alebo to zavadza, alebo to môže niekomu zraniť nohu alebo čokoľvek. Mm. A vieš to sám vyriešiť, tak to vyrieš, aby sa nezahalcovali vysielačky, ľudia mm. a tak ďalej. Čiže a toto snažíme sa aplikovať všetci, vrátane mňa považujem to za úplne prirodzené. Čiže, mm. Čiže je podľa mňa hľadať vinníka a hľadať toho, kto to má napísané v podpise mailu, že za to zodpovedný. Lebo le, le, no, že to tak chodí skôr. Le, no, no, práve to je to, aj o čom sme sa bavili o tom ideálnom svete, že takto to môže byť, mm. potom to trvá oveľa dlhšie, všetci s toho majú zlý pocit mm. a, a vlastne sám sebe uškodíš svojím spôsobom, čiže často jednoduchšie to urobiť a vieš, ono to s tým, že hľada sa vinník, často uh -huh. sa ani ne, v podstate nenáj, ne, nepodarí ho nájsť, pretože uh -huh. a na, nemá to ani zmysel, samozrejme. Uh -huh. V tomto prípade absolútne žiadne. Ta trvá to dlho. Vlastne. Trvá to dlho a je to v podstate vžadný. kontraproduktívne a zahalcuješ tým kvanta iných ľudí. Čiže keď je to jednoduchá vec, ktorá sa dá vyriešiť, tak ju riešime sami a našťastie sa nám to darí. A, uh -huh. a, a, a tak... A čo sa týka tej otázky, vlastne ako si k tomu prišiel, to ja neviem úplne posúdiť, lebo my ten manuál úplne nemáme a ja nie som úplne dobrý manažer, čo sa týka firmy, lebo ja to úplne neviem. Že vieš prísť s nápadom, ale nevieš robiť rozhodnutia? Alebo nevieš delegovať, že to chceš sám, alebo čo máš problém? Tento teraz by tu mali sedieť ľudia z toho týmu a odpovedať oni. Ale ja no, napríklad mám... Ale tak seba reflexívne ty zase... Na, no, trošku si... Vieš, pochybnosti nasi. mám veľa v živote. Mm. A teraz už je našťastie maj, koniec mája. Teraz už som našťastie verím tomu, ale to by zase oni museli potvrdiť, ale verím tomu, že už som sa preklopil do tej rozhodnej fázy. Ja mám vždy taký zhruba dva mesiace, kedy naozaj už musím byť rozhodný, lebo čas nás nepustí. Mm. A mám rád ten čas ináč. A potom mm. 10 mesiacov o všetkom pochybujem a, a váham a radíme sa a volám x kamarátom na telefón. Mm. A tak. A čo, čo bolo to prvé, že rozhodnutie a ešte si sa pýta na niečo, ale to už sa neba. Že, že či máš problém rozhodovať Aha. alebo máš problém uh, delegovať? S tým delegovaním ono je to tak, že... že... Ja som stále zapojený v pohode v rámci mnohých vecí, uh -huh. lebo to chcem. Ja sa chcem držať v kontakte so zemou, čiže napríklad aj čas produkcie si riešim a tak. Uh -huh. A to, vyplýva to z toho, že my sme vznikali pohoda postupne, že, čiže prešiel som si v podstate všetkými pozíciami. Uh -huh. A stále chcem napríklad vedieť všetko o záchodoch, od záchodov až po všetky možné realizácie, uh -huh. lebo si myslím, že to je dobre, že to viem. Ale delegovať sa snažím, či je to v dostatočnej miere, to musia posúdiť, posúdiť iní, ale v podstate sme všetci v rámci firmy riaditeľi a nejakej sekcie, takže, uh -huh. takže rozhodujú oni a, a môžem sa určite na nich spolahnuť a často nemajú iného východiska, lebo keď som všeli kde možne, uh -huh. tak musia oni rozhodnúť aj o veciach, ktoré sú často zásadné. Sú tam také nejaké, ak jedno vraví sa, že, že kde, sú pra, kde sú pravidla, nie je výchova a naopak, kde nie je výchova, tak tam musia byť pravidla. Že že to bola vlastne tiež taká nejaká interakcia na tej pohode, že keď som išiel ako dobrovoľník, som nejak prechádzal do stanového mestečka a namiesto toho, aby som to obchádzal, tak ty si mi kýval, že poď a ty si mi vlastne rozpojil plot a pustil si ma akože, vieš, že na čierno, alebo už ako to nazvať, že vlastne obišli sme spolu nejaké pravidlo. <laughs> a teraz, že sú festivaly, nebudem menovať, kde keby som prišiel za ochránkárom a o takéto niečo ho poprosil, a Bars by som tam bol zamestnaný, alebo dobrovoľník, alebo čokoľvek, tak ešte by som kaseron dostal do ksichtu. Že e, aj z tohto pohľadu ochrankári na pohode sú úplne ináč hladení. Že mám pocit, že sú tam ako takí tí dobrí policajci, že pomáhať a chrániť. Že, že, nemal som problém, že tam niekomu chcú škodiť. Už pri tom nosení nejakých hej, fliaž a tak ďalej, tak tam samozrejme musia byť striktní ale že čo tým ľuďom na pohode hovoríš alebo hovoríte, ako sú vladení, že, že aj po prvom dni nie sú proste protivní na tých ľudí a že normé, že sa s nimi dá vlastne aj rozprávať, lebo to je tiež niečo špecifické pre pohodu. A to, to som bol kadetať aj na európskych festivaloch, ale na pohode je toto fakt, že extrém. Hmm. Ešte potom festival Atmosféra má také niečo podobné, hmm. že, že to také ľudské nejaké, nejaké, nejaké také či, alebo ako sa to povie. Že no, máte k tomuto briefingy, že bavíte sa o tomto, že ako sa naladiť, alebo čo? Áno, a presne to je ten dôvod, prečo to tak je. Uh -huh. Ale inak mňa veľmi tešia tie zážitky, ktoré ty máš s festivalom, ale verím, že to tak naozaj je. Ešte exist bol taký výnimočný festival, ktorý sa volá Končiny, ktorý, nema oni nemali ploty, oni uh -huh. išli totálne, že dôvera voči ľuďom. To sa mi veľmi páčilo, to bol aj náš sen, keď sme zakladali festival, že my budeme festival bez ochranky. Mm -hmm. A aj sme to tak urobili prvý rok, všade sme dali kamošov zo scény trenčanskej a presne to tak aj dopadlo, že úplnou katastrofou, lebo no ale to je jedno. No a odtedy už máme ochranku. Mm -hmm. nie výchova tam musí byť uh pravidlá -huh. nakoniec, no <laughs> nie vždy to vyjde. Kameráci iné scény vítali všetkých ah. s otvorenou náručou, no, mm -hmm. takže, mm. takže tak. No ale uh, ono... Naša ochranka sa vyskytuje aj na iných podujatiach, tí ľudia. Mm. Môže sa stať ľuďom aj, že majú, môžu mať aj negatívny zážitok, lebo ten tlak je obrovský a, mm. a keď sa do toho ešte pridá počasie a všeličo, tak naozaj môže sa to stať, že nie všetci majú iba dobré zážitky, ale stretol som sa napríklad aj s tým, že ľudia vyložene provokovali ochranku, ale to, je mm. ta, to, to sú výnimky, úplné výnimky, ale... Mm. My máme k tomu presne to, čo si povedal, my máme k tomu briefingy a tie sú pomerne zásadné. Čo im tam hovoríte? Tak, o čom sa tam bavíte takto s nimi? Ja aj... to riešim vždy cez šéfa tej ochranky a vysvetľujem, že v prvom rade tak to už si ani vysvetľovať nemusíme, až tie úplne základné veci, ale vždy mm. si potvrdíme, že áno, trváme na tom. My máme niekoľko procedúr, napríklad keby niekoho, keby niekoho sme museli vyvieť z areálu, lebo niečo, urobil také, čo sa nemá na festiále robiť, uh -huh. tak ja to musím vždy potvrdiť. Uh -huh. A je to, funguje to super, pretože môže to prípadať, že je to zaťažujúce, lenže tam sa často snajnú nedorozumenia, tí, tí ľudia väčšinou to nakoniec úplne takých na, tak na festivále necháme, uh -huh. ale nikdy ma nevolajú. Takže ty udeluješ amnestie. Svojím <laughs> spôsobom, ale ono to je, funguje to veľmi fajn, lebo, lebo sa musí potvrdiť ten zásah. A naozaj sa to stane mm -hmm. cez festival možno 2-3 krát a väčšinou je, väčšinou se, sa dospieme k výsledku, ktorý zaakceptujeme všetci vrátane ľudí zo chránky. Nikde mm -hmm. nejdem proti ním. A 2-3 krát za festival. Ano. Dva, akože navýhať celý festival. Áno, to, je výnim, to je úplne výnimočná situácia. Výnimočná situácia. U nás. A, a nastavenie, to, čo, to, čo si sa ja pýtal, čo im hovorím, tak... V prvom rade samozrejme vyplýva to, ešte kedy si no to z toho slova ochraňovať, ochranka, uh -huh. tam má fungovať v prvom rade ochranne aj voči ľuďom, ktorí na festivale sú. Uh -huh. Čiže vôbec nie, že ochraňujú napríklad nás, umelcov, umelkine, mat, majetok alebo uh -huh. materiál uh -huh. dodávateľov. To všetko áno, ale úplne primárne ochraňujú ľudí, ktorí na festivale sú. To je primárny cieľ, pretože to všetko uh -huh. robíme pre nich. Čiže už len to slovo v podstate, z toho by to malo vyplývať. Druhá vec je, že ja im vždy vysvetľujem, to už teraz si hovoriť až takto nemusíme, ale tý, uh -huh. tá podstata je v tom, že vždy zdôrazním, že ste fyzicky ďaleko disponovanejší ako 99% ľudí, ktorí sú tu, či nesmiete zneužiť tú silu. Uh -huh. To proste nejde tam máte ju, keby prišlo k hraničnej situácii, aj tu predpokladáme skôr, že by niekto zvonku, lebo riešili sme občas aj situácie tesne pri areáli, ale to už nie je v našej kompetencii, ale pomáhali sme ich riešiť. Uh -huh. V rámci festivalu sa nám nestávajú veci, že by ľudia mali nejaké konflikty, ale keď tak, tak využite tú svoju prevahu na riešenie konfliktov nejakých, ale nie to, že vyjdete z niekto do konfliktu a zneužívate uh -huh. svoju, svoju, svoju pozíciu, že to nesmie, to nesmie uh -huh. tak fungovať. A, a, a potom vysvetľujeme, a o tom sa bavíme a našťastie v tomto sa chápeme, že aké sú hodnoty pohody, že chceme, aby ľudia sa cítili na, na, na pohode dobre a všetci vlastne tí, ktorí na nej pracujeme, máme k tomu prispievať, každý tým, kde je, v akej pozícii je. A ešte, ešte je tam jeden dôležitý rozmer, že my sme vlastne stiahli z niektorých pozícií ochranku, dali sme tam crowd asistentov alebo dobrovoľníkov, dobrovoľničky mm -hmm. na pozície, ktoré sú fakt často obsadzované na iných festivaloch tými najtvrdšie vyzerajúcimi uh -huh. ľuďmi z sbs a to sme my zrušili mnohé posty. Mimochodom, to bola jedna z rád, ktorú sme dostali od Henrika Nielsena, on je šéf takej asociácie, ktorá, ktorá rieši bezpečnosť na podujatiach, že sa zistilo, uh -huh. že keď tam dáš bežného, takzvaného bežného človeka na miesto uniformovaného, často ľudia prídu s problémami skôr za ním. Uh -huh. To sa týka napríklad aj predných rád v koncertoch, kde iba na najexponovanejšie dávame už priamo ľudí z SBS, inak sú tam v podstate ľudia presne z dobrovo spomedzi dobrovoľníkov uh -huh. a funguje to perfektne. My, my sme zistili, že naozaj aj vďaka tomu, napríklad ochranku vnímajú, keď už príde, veľmi, veľmi radi im ľudia ako keby asistujú. Uh -huh. Zistili sme, že sa neobávajú dať svojich kamarátov, keď napríklad sú dehydrovaní alebo majú nejaký problém k nám do backstageu kľudne aj do rukochránky, čo na iných akciách... Ja by som na niektorých akciách robil všetko preto, aby sa žiadny môj kamarát nedostal okay. do ruhochránkárov. No, ja Ale astne. tuto my sa stretávame s tým, že normálne ľudia pomáhajú nám podávať svojich kamošov a uh -huh. my ich potom vlastne cez ochránkárov dostaneme tam, kde treba, čiže väčšinou zdravotníkom. A počul som aj, že, že ako keď podľa toho sa posúdze úroveň festivalu, že keď... Uh... A ja to vyskúšam na tohto ročnej pohode, že Vyskúšaj. ja si, ja si lahnem na zem v nejakej akože, dokrútenej póze a budem čakať, že koľko sekúnd to bude trojaký minút začne pomáhať a som zvedavý. No tak to zvedavý. mi potom prosím ťa povedem, <laughs> d doruč výsledok testu. D natočím to. Natočím to a normálne som zvedavý, že, že a, a skúsim potom aj, že snubenica pôjde a že spravíme takýto takúto no. sériu, ti slubujem teda. Ono, naši zdravotníci mi o tom to hovoria, že kedysi to bolo rýchlejšie riešené, že teraz mm. sa tá doba trošku mení, lebo ľudia sú zahladenej, zahladenejší do telefónov, do hentov, do mm -hmm. tamtoho. Mm -hmm. A že často ako keby... že to, čo bolo úplne kedysi ako prirodzené, niekto leží, okamžite ideme k nemu. Mm -hmm. Že teraz už nie je tá reakčná schopnosť až taká rýchla, tak som zvedavý, mm -hmm. ako to bude mm -hmm. v tom prípade. My sme raz presne takto, bola taká milá situácia, že sme išli po areáli a ja som mal husle a videli sme tam niekoho ležať, ležať s kolegyňou, s Monikou, tak som prišiel k tomu človeku, začal som hrať Mozarta a potom sme ho povaličky, povaličky sme budili a keď, sa, keď otvoril oči, tak to bolo fakt, že kúzel, takže, no a tak, ale... Tom Hanks sa takto nejakému opilcovi odfotil na mobil s ním a potom to nechal v mobile a iba vlastne človek sa zobudí z tej čelovky, Pozrie na posledné fotografie, má fotku s Tomom No, To je No ale áno, ja mám pocit, že, že ľudia na festivaloch všeobecne by si mali pomáhať, tak ako si pomáhajú na koncertoch. Že keď vidíš napríklad aj na pánkových koncertoch, to sa ešte stále ako keby nosí, že keď niekto počas toho pogapadne, tak väčšina ľudí okamžite no, sa dvíha. To je úžasné. Uh -huh. A mimochodom, ja sa ešte vrátim iba k tej ochranke. Čiže áno, my máme vždy veľmi dlhé rozhovory o tom, že ja chcem, aby tí ľudia boli nápomocný aj boli ochotní, aby aj keď je tlak, aj keď je to nepríjemné, aby, si, aby vydržali ako keby ten tlak a aby naozaj iba v medzných situáciách využívali to, čo je ako keby pre niektorých ich primárna úloha. Pre, nás, pre mňa je to tá posledná vec. Uh -huh. Že proste my chceme, aby aj ochranka ako keby išla v súlade s názvom festivalu. Ja som bol svetkom dokonca ako jeden ochran ochrankár, ale to bol taký ten rozbehový, ešte nejaká streda alebo štvrtok, keď sa stavali stany dobrovoľníkov, tak som normálne videl, ako taký baba pomáha stan zaklincovať, čiže... Uh, a tak tam bola zase možná nejaká mužská, že? si, že čo to bolo v tej vysielačke, čo som... Čo som... Čo, čo som povedal, že toto je absolútne už absurdné, aby ochrankár toto riešil, ale už si to na to nespomeniem. No. Ale napríklad... Hádka nejakého páru alebo niečo také? Nie, nie, ale bolo to úplne krásne, bolo to krásne, že, že on asistoval niečom, čo bolo úplne bizarné, ale jedna, jedna príhoda, tá je reálna. Našli sme presne ležiaceho človeka L mm. a bol taký, že presne tam oni zvažovali, že čo s ním, lebo niekto povedal, že predtým niečo zvalil nejaký kus plota. Tak ja som tam prišiel, to sme riešili. On bol chudáčik, taký to trošku to, mimo, aj keď, aj, aj keď no to nič, nechám to tak. No, nebol triezvy. Nebol úplne triezvy, ale, no. ale on vysvetlil, že on nič nechcel zhodiť, že on možno niečo čo že mu to je veľmi ľúto, bol strašne zlatý. Mm -hmm. A dopadlo to tak, že sme ho dali ochránkarom do tieňa a povedal som im, prosím, strašte ho, nechajte byť na slnku, aby sa to, to, A že keď sa pretriezve, tak potom ho iba proste vyprevate naspäť do areálu a tak sa to presne stalo. Mm -hmm. Miele, U nás pri prezidentskej kampani naposledy strašili, že ministrom kultúry chce byť v budúcnosti rytmus. A ja som už počul také návrhy ešte dávnejšie, že a mohol by si to ty chcieť. Takže čo ťa na takéto predstave láka a čo absolútne odráda? Ja som myslel, že ty si to počul, že ty by si to mohol chcieť. Že ja? No? Nie, <laughs> ja si nie. Ale čo reakcia je úplne rovnaká. Mm -hmm. Nič ma na tom vôbec nemôže lákať na politickej práci. Ja mm -hmm. už viem, čo to bolo s tým ochrankárom. Našli človeka bez pásky, a to, to nemôžem hovoriť verejne, lebo potom to začalo všetci používať tie slova, aké, aké použil ten človek a potom náš ochrankár mu niesol novú pásku. To bolo veľmi pekné, no dobre. Takže, uh, takže čo, povieš hek, či nepovieš heck? Hek je čo? No, trik, ako teda, asi s páskou niečo. Jasne, bolo to nepoviem presne, čo tam zaznelo, mm -hmm. ale bolo to o tom, že človek vlastne. Dokázateľne tú pásku strátil a, na, a to je také paradoxné, že ľudia, ktorí majú tých ľudí bez, bez, bez pások vyvádzať, tak zrazu niekto vstúpil nám do debaty a povedal, že viete, čo ja prídem na ofízu, ja mu zoberiem novú, a ja zanesiem, že kde ste. A ja som im takto to je fakt absurdné. Čiže ochranka namiesto toho, to som si pomyslel, aby človeka, ktorý pásku nemá vyviedla, tak ešte bude nesie novú. Mm -hmm. a to by sme mali vystrihnúť, ale nemusíme lebo to zase samozrejme závisí od toho aký ten človek Aky je a či, dôvod, to naozaj, no jasné, že... či sa to naozaj dá potvrdiť <laughs> že či to bolo, že pes mi zjedol pásku ale tak dovol mi späť ešte k tej politike že uh, ty si to vôbec nevieš predstaviť ale napriek tomu však tvoj spoluhráč sa do politiky namočil teda Richard Rybniček, váš bubeník, ktorý sa vracia vrátil všetci sa za to čudujeme No, že, že, že ja som tiež ako keby z toho takého rodinného kruhu, že ono, na keď človek často aj má politické, poli, je politicky orientovaný podľa toho, že čo mal doma, tak zrovna u nás to bolo tak, že kto bol v politike, tak to bol proste, že mm. to bol, no nechcem to povedať na mikrofón. No a potom som si všímal, že aj keď už nejakí moji rovesníci, kamaráti zrazu bubeníci z metalových kapiel a tak ďalej vstúpali do uh, regionálnej politiky a videl som ich na tak hneď som bol taký, že uh, a pritom, že však ale čo mi urobili, oni iba kandidujú. Ale hneď som, hneď som už mal taký, že vnútorný odpor. A dlho som im to dokonca zazlíval, a potom som ich ale stretol a vlastne som si všimol, že začo ako hlasujú a že vlastne však úplne v poriadku, mm. že, že bol teda predsudok. A ty to máš tiež z prvej ruky, že spoluhráč sa ti dal na politiku. No, tak čo si sa možno všimol, že s tým človekom sa tak nejak deje? Mení sa? Vieš ja nemám také v sebe to, že politik, politička rovná sa zle, Lebo mm -hmm. ja by som chcela, aby čo najviac dobrých ľudí v politike bolo. Takže to mm -hmm. tak nemám a myslím si, že naozaj platí to, že je to obraz toho, aká je spoločnosť. Vieš, mm -hmm. do politiky sa dostávali aj z môjho pohľadu úplne úžasní ľudia, ako napríklad Václav Havel, ja to bol umelec, mm -hmm. ktorý písal divadelné hry, bol neoficiálny líder Plastic People of the Universe, neviem čo, a, a potom sa išiel do politiky a proste podľa mňa urobil úplne úžasnú robotu. Mm -hmm. Čiže nemám to tak, že nie, že je to tabu. ja by som to v seba nevedel predstaviť vôbec a nevedel by som to predstaviť z, z viacerých dôvodov, úplne ten najobyčajnejší je, že chcem robiť to, čo robím, uh -huh. mám rád hudbu, chcem oveľa viac stvoriť hudbu a má, mal by som problém, v, a to úplne hovorím, a ten náš rozdiel trošku medzi komunálnou a tou celoštátnou politikou, uh -huh. mal by som problém dodržiavať také tie stranické všeobecné dohody, lebo tie mi pripadajú často, že u nás sa zabúda, že aj v rámci jednotlivých strán by mali podľa mňa fungovať to, že keď sa uh -huh. do, že, že nebudeme všetci úplne, že... Čo povie vrchný. Čo povie vrchný, tak, povie vrchný, ostatný, tak všetci vývalne. vlastne, že to musí tak byť, lebo to, a to sa mi uh -huh. nepáči, Ale celkovo si myslím, že keď idú ľudia do politiky, a im držím palce, pre mňa to absolútne nie je tento svet. A to, je, čo to, je, to je, aj to sa týka aj ríša. Uh -huh. Ja ho obdivujem za to, že, že, že to išiel urobiť. On z kapely mimochodom odišiel kvôli tomu, že išiel na stáž do Bonu. Začal sa venovať politickej práci ako úplne mladý Chalan V 91. Uh -huh. odišiel z bezľadu a skladu a uh -huh. povedal, že on ide robiť politiku. My sme všetci hovorili, že ty si sa musel zblázniť proste. Uh -huh. Ale išiel do toho a uh -huh. fakt si to ako keby cez rôzne funkcie sa vlastne dostal až do komunálnej politiky a ja myslím teraz je tretíkrát primátorom Trenčína. A to, čo nám on hovorí, tak není nič, čo by sa mu dalo závidieť. To, čo uh -huh. všetko vlastne obsahuje ten pos. Uh -huh. Ale tak ja mu držím palce. No. tu válo. Má tu válo. Podobne. No, Vlastoval ktorý robil festival, je primátor uh -huh. partizánskej Lubče. Hm. Daná kamoška z Mytnej robila to... koncerty, potom bola starostka. Neni... Čiže aj takých ľudia je viacero. Není to teda, že nutne zlé, ale pre seba si to absolútne neviem predstaviť. Pre seba si to absolútne neviem predstaviť. Takže viem z teba dostať citáciu, ktorú by ti prípadne oprejskali o hlavu o nejakých 15-20 rokov, že nikdy nevstúpiš do politiky? Áno, do, do tej ako keby aktívnej politiky. Myslím, v mm -hmm. že by som ja začal robiť politiku, určite mm -hmm. nevstúpim. Okay, Ľudia dobrá. mi to môžu to, o, o 15 rokov opäckať do No napriek tomu k tej politike máš blízko. V 2017 som si bol vyznamenaný pánom prezidentom Kiskom za mimoriadne zásluhy o rozvoj demokracie, ochranu ľudských práv a slobod a rozvoj kultúry. Uh, dokonca to je teda rád ľudovita štúra. Uh, druhý rád, hej? Uh -huh. uh, vnímaš vôbec, že by si sa o to zasluhoval? Alebo že ako? Že, že čo ty vnímaš, že za čo to bolo vlastne ocenenie? No, uh, to hovoria inak všetci, ale ja to poviem tiež. Myslel som si, keď mi zvolali, že, že, to, je, že to mi volá nejaký kamarát. To bola prvá reakcia. <laughs> Takže som povedal jasné, samozrejme, áno. A potom hovorím, no dobré, a teraz to, to bola prvé. Uh -huh. uh, potom, keď som sa o tom rozprával, tak bol, bol, boli tam viaceré veci od kapely po, po festival a po rôzne, rôzne, typy našich aktivít. Ale bolo mi aj vysvetlené, že by ako keby tá, to ocenenie nemalo vždy ísť iba ľuďom, ktorí sú vyložené už v takom tom ešte pokročilejšom veku. Čiže ako... Je to zvláštne, lebo v, pochádzam z prostredia alternatívy v hudobnej nie, no, nič. Punk. Tak, punkovej. Čiže kamoši, samozrejme, že to okamžite nastalo a sprška hey, totálnej hey, srandy, primárne. Uh -huh. Niektorí si ťukali na čelo, niektorí uh -huh. si proste zo so mňa robili srandu a, a to tuká doteraz. mňa to je nádherné, že keď, ako keby undergroundového alternatívneho umelca dokážu takto si úctiť, však to je super. No a ja som sa potom rozhodol, že Ale hej, není to nie je nic underground, hej, potom, není to také prísne, striktné, ako všetci očakávajú vždy od všetkých. No. A že, okay. to, že to akceptujem, pretože vtedy to malo proste aj takú... Aj, aj samozrejme dôležité bolo, od koho to bolo a... Mm -hmm. a... Keby to bol iný prezident, no. povedzme pán Gašparovič, tak by si to prevzal? Nie. Keby to bola pani Čaputová. Áno. Keby to bol pán Telegríny? Nie. <laughs> Okej. Okay. Ja som vedel všetky tieto odpovede dopredu, ale nech som sa spýtal. Ale ono, tam je veľmi dôležité vysvetliť, že, lebo ono, keď to takto po, po povieš, alebo keď to hoci kto takto povie, tak sa môžu ľudia, ktorí napríklad majú radi hocikoho z tých menovaných, mm. tak sa môžu uraziť, že prečo. A prečo by sa mali úražať? Nemali by sa, podľa mňa, ale tam je veľmi dôležité povedať, že to nie je prejav nejaké arogancie mm -hmm. z môjho pohľadu, mm -hmm. lebo ja by som napríklad, keby mne sa už stalo v živote, že už mi si niekto, vracal sošku, že? Jednak som vracal sošku, ale aj niektoré veci som neprijal, ktoré mi dával niekto, s koho postojmi ja nesúhlasím. Uh -huh. A tým ľuďom som to vysvetlil predtým, nikdy som si nešiel von, uh -huh. nikdy som takový neškandalizoval, nikdy som uh -huh. tých ľudí ako keby takýmto spôsobom cez médiá neurážal, že viete, čo by ste mi chceli dať. Oni mi chceli dať význam, ale ja som to ne, neprebral, lebo nikdy som mm -hmm. to neurobil a mm -hmm. taký si, taký si, také situácie nastali. Čiže to je jedna vec. Druhá, čiže keby mi napríklad chcel dať teoreticky, čisto, hypoteticky niektorý z s tebou menovaných ľudí význam, aby som ho neprijal, ale nešiel by som to riešiť verejne. To je prvá vec. Mm -hmm. Čiže nešiel by som akoý machrovať, že vidíte, aký som ja a neviem čo, že by som to neprijal. Mm -hmm. Druhá vec je, že, že, že pre mňa... Uh, ľudia, ktorí ako keby o tomto rozhodujú, aj ja napríklad, nie všetci, koho ja... Je, je to ináč, je to ako keby že obava z toho, že, že nepríjmem od niekoho kvôli tomu, že sa s ním nestotožňujem. Ale nie je práve ako keby to ako keby taký akt nejakej spolupatričnosti niečoho, že ak tento človek dokáže oceniť takúto prácu, je to fajn, ale je tam zase, potom chápem tú obavu, že, a nie je to také, že sa iba snaží uh, o uh, akvizíciu tvojich nejakých podporovateľov, so, že ja viem, akože chápem, že aké sú tam obavy, ale že keby to bolo, že čisto bez týchto nejakých paranoických možno úvah, tak vlastne by to bolo celkom fajn. Bolo. Také. Aj keby to bolo, že čisto iba naviazané, že je to istá pozícia v krajine, no. mm -hmm. Takže ako keby by to viac ľudia vnímali ako, mm -hmm. ako napríklad ocenenie idúce z nejakej pozície, nie úplne mm -hmm. naviazané na konkrétnu osobu. Ale ja tu, ja tu podľa mňa plieskam také ideály, že... Že, Jasné, ale, že a, a myslím, že také, také spoločnosti môžu existovať, ale zase, ono je to tak, že ja nechcem úplne ísť do, do zdôvodnení, prečo by som napríklad to uh -huh. prijal, neprijal, ale... Ja tu politiku ja nechcem akože úplne presne takto riešiť, tak, že tak, každý je to, je to, má svoje presvedčenie, mrzelo bez... by ma, keby sa diváci podcastu teraz začali na teba hnevať, ja si myslím, že... že by sme sa na seba už mohli všetci prestať hnevať. Áno, <skrý> ale ja naozaj, je to by to je bolo na dlhú debatu a presne to sme museli zachádzať do rôznych politických neviem čoho. Mm -hmm. Čiže ja nechcel by som, aby to vyznevalo arogantne, je to iba o tom, že musí, z môjho pohľadu tam, keďže ide o niečo, čo ti dáva nejaká osoba tebe ako nejakej osobe, tak mal by tam byť do aspoň aká miera takého ako keby stotožnenia sa na hodnotovom nastavení, kde, si viete, kde sa viete ako keby za seba tak trošku viac postaviť. A možno, to je, možno je to detail, ale nechcem ísť fakt, že do plných vysvetľovaní. Mm, OK. <laughs> uh, tak inak, tak v 2018 si dostal Radiohead Awards, ťa ocenilo teda za prínos do hudby tak aký bol podľa teba tvoj prínos do hudby? Že čo ty si myslíš, že si do hudobnej uh, scény, že čo si myslíš, ako si prispel to svojou, svojou troškou, alebo aj väčšinou, alebo ako to je? Áno, <laughs> uh to som povedal aj pri tom prezidentskom vyznamenaní, že hádam, že, že nebojete sa, mňa sa tak ľahko nezbavíte. Lebo ono to vyzerá všetky tieto ceny také tie bilančné, že mm -hmm. tu máte cenu a už prosím vás dajte pokoja teraz toto. To, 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 No, takže povedal som, že ne, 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 tak to nebude. No ale to, to nemôžem ja povedať. No, tak... mm -hmm. ale, ale, ale... Veď, keď sa pozeráš na svoje umelecké diela, tak zase tak vidíš, že, že čo ti čo sa ti páči, že čo ti vyšlo, alebo že čo možno malo ten nejaký dopad, alebo že Vieš, len, čo bolo pochopené. Len nemôžem, ja keď poviem, že ja si myslím, že môj prínos do hudby bol, tak si všetci povedia, že bože, to je blázon. Ale tak aj ja nech si povedia, ale akože keď sa zbavíš toho, že dobre, že už no, tak nech si o mne myslia, čo si myslia, ale že čo ty tak ako v tom svojom umeleckom proste centre, že, že myslím si, že ja neviem, že že začal som robiť, že, že texty, alebo vieš, že, že čo, je, čo je tá esencia, ktorú si ty myslíš, že, že predtým to tak úplne nebolo a viac ľudí som si všimol vizíny kapiel sa možno toho podobného chytilo, alebo že, že ľudia ti po koncertoch niečo tak nejak, že v niečom ste sa tak zl zladili, alebo čo? No, takto, ja akože, ja som šťastný, a hrdý, že som, mo že som mohol byť a že som členom bezľadu a Skladu. To je pre mňa z to je niečo ako rodina. K hmm. taká takáto kapela, ktorá vznikne ako spolo kamarátov, ktorí proste spolu fungujú 40 rokov, už to bude budúci rok. tak To je vieš, spoločenstvo pár ľudí, ktoré zažíva zážitky, fakt také, že, ktoré sa blížia až k tomu, čo prežíva len rodina. Takže to je to, mm -hmm. na to som, som ja nadšený. A ja som šťastný, že robím festival, lebo to, vďaka nemu sa stretávam s úžasnými ľuďmi a, a je to naozaj krásna práca. Teraz sme síce s nervami úplne v neviem kde, ale, ale je to v podstate krásna práca. Je to až aké si privilegium, že môžeme robiť niečo takéto. Mm -hmm. A ja som šťastný, že vďaka týmto dvom ako keby mojim aktivitám som sa postretával s množstvom fantastických ľudí a, a, a mám za sebou vďaka tomu aj nádherné spolupráce, ako napríklad s pánom Lásicom, alebo, alebo tých ľudí bolo viac s pánom Stivínom a proste tých ľudí bolo veľa. Uh -huh. uh, Aké to bolo potom možno, že... čo ti na to povedali doma? Že teda dostal si jedno ocenie, dostal si nejaké druhé ocenenie a teraz čo, že no, dobre myško, a teraz keď iné smetí, alebo ako to Tak bolo? jasne, čak, doma sa to ne, nejak nerieši. Rodičia mm. sú vždy nadšení, keď ich deti niečo takéto dostanú, ale okrem rodičov, tak aj bratia by pokratulovali, ale tam už vidíš taký ten úsmev, mm. vieš. <laughs> Juraj Benetini v jednom posledí, ale vlastne Lukáš Fila hovoril o tom, že... že spevákov v backstageoch už tak nejak uh, delí na tých, čo už, už nepijú alebo už by nemali piť. A teraz uh, zaujíma ma tá tvoja skúsenosť alebo nejaká príhoda, z, uh, keď si dal dokopy bolo nás 11 a to je, že to je vlastne že plejada frontmenov na, na pár metroch štvorcových, že uh, ako sa takéto niečo dá ukočírovať. No ono to, ja som študoval pedagogický smer. A možno to pedagogické minimum mi trochu pomohlo, lebo väč väčšie kapely sú mm. svojím spôsobom ako také školské zájazdy. Mm. To, aj, ty, aj s tými to... plášami na zadnej, zadných sedadlách. Úplne so všetkým. A, a hlavne otázky typu, že prídeš prvýkrát do nejakého mesta, kde hráš prvýkrát v nejakom klube a zastaví autobus, lebo my sme chodívali občas aj autobusmi mm. a ľudia sa te začnú pýtať ešte v tom autobuse, že, že kde je tu vecko a ty povieš, neviem, som tu prvýkrát, však vyložíme sa, nájdeme si backstage a potom sa ťa dá pýtať druhý človek, tretí, št štvrtý a ty si hovoríš, ako je to možné, že, že, že no, takže to je jeden z takých príkladov, ale Takže ako taký pán učiteľ normálne. Že... Ano, ale v tomto prípade... <laughs> to čo je bolo... krásne, ale... Ale v tomto prípade bolo obrovský nápomocné to, že to každý strašne chcel robiť. Mm -hmm. Ale že strašne. Čiže to nebolo tak, že že vieš čo, vieš čo že začneš obolávať tých ľudí, že máme ešte možnosť hrať tam, alebo máme to, to, takú možnosť, takú možnosť, urobme ešte nejakú pesničku. A nebolo v tom takéto, že vieš čo, už toho je možno moc. A každý, že áno, áno, no jasné, áno, jasne. To, to by bolo super. Čiže uh -huh. každý bol taký šťastný, že v tom projekte uh -huh. je, uh -huh. že to bola radosť. Že bola vič. tam tá komunita, že tá partia vlastne sa podarila. Hej, že Obrouska, ne? To, to, bolo, že, to, to povedal Martin Valihora po po hneď prvom koncerte, že, že myšľal, že neviem, ako sa stal tento zázrak, ale vznikalo to ako projekt a už hneď po prvom koncerte je to kapela. Mm -hmm. A to, a ty sa na to tak pozeráš, že, že, že rozumieš, ne, ja, ja ti úplne rozumiem, ja som z toho zivom riavky, že a mm on, -hmm. že to je úplný zázrak, jak to funguje, že a to samozrejme všetko išlo od, od nášho lídra, no ale pána Lasicu, mm -hmm. ale vieš, že tam, tam to to naozaj každý tak veľmi chcel robiť, že, že, sa to o to dalo veľmi silno oprieť. Je, je, zaujímavé aj, že ty si vlastne, je to teda tvoja obľúbená platňa, ktorú si chcel ako keby týmto spôsobom že oživiť, priniesť a možno aj ľuďom, ktorí ju doteraz nepočuli a, a vyšlo to. A že vyšlo to mimoriadne. A teraz, že, že celkové, že na, v takej tej hudobnej obci teraz je taký, nešvar, že do umenia sa dostáva čoraz viac štatistiky. Že vlastne príde kapela a promotér si ju vypočuje, ale pokiaľ nemá úplne dobré čísla na Spotify, na YouTube, tak možno nie je taká relevantná a možno vlastne sa už tak nastavím, alebo že do rádia, keď sa nejaká skladba snaží dostať, tak pokiaľ ju pošle Uh, interpret sám, je to úplne iné, ako keď tú istú skladbu, a mám túto skúsenosť, pošle vydavateľstvo z Čiech, uh, že sú tam také ako keby, no dostáva sa tam štatistika, že jednoducho musíš mať aj čísla, aby si sa ako keby vedel obhajiť, že asi to bude dobre. A na toto si ty nemohol mať žiadne čísla, toto to bolo proste totálne subjektívna, intuitívna vec, a tak sa vraj rozhodovali promotéry kedysi, že ktorú kapelu, do ktorej kapely sa ako keby že natlačia teraz peniaze, dajú mediálny priestor, Pearl alebo niečo takéto, keď, keď, išlo tam, tam dopredu nikto nevedel, tam jednoducho tak zbrúcha to tí ľudia. A niekedy to vyšlo, niekedy to nevyšlo. A teraz e, rozhoduješ sa takýmto spôsobom aj nad dramaturgiou, že, že, lebo je to subjektívne, je to trošku zbrúcha, ale ako keby si vedel, ale nemáš to podložené žiadnou ekonómiou, číslom, niečím, Pustí sa to a vypálí to že úplne nádherne. Že akým spôsobom, ktorou cestou ty staviaš viac ten program a, mm. a bereš kapely. Fúha, to je dobrá otázka. Úplne mm. perfektná. Lebo to je obrovská téma na hudobných konferenciách a ja som strašný kritik toho dátového prístupu. Mm. Dlhodobý a nám sa to aj ukázalo mimochodom na pohode, že často veci, ktoré majú tie obrovské čísla, nezafungujú tak, ako by mali a nezafungujú ani zlomkovo tak, ako by mali. Mm. A naopak veci, ktoré tie čísla až také nemajú, tak zafungujú absolútne fantasticky. Mm. A to je naozaj na dlho, ale... Aj my máme náš Joško, ktorý má na starosti promo a tak, tak on si vždy pozrie čísla. Vždy. A vždy nám to referuje. Občas nám to referuje s tým, že je nadšený a občas to referuje buď on alebo hoci kto z nášho týmu výložne ironicky, že ja buknem nejakú kapelu, ktorú pustím, ktorú úplne som šťastný, že ju máme a potom niekto tak ironicky povie, že to je veľká kapela, oni majú 276 followerov a proste irónia, že i za u nás to je proste tak, že irónia vládne celému tomu týmu. A ja hovorím, že sakra, a už to začne, to není všetko len oči sa, veď si vypočuj tú pesničku, pozri si ten koncert. Tak no, a vieš, ono to je tak, že áno, my musíme mať takzvané silné kapely, Neviem vôbec ináč vôbec netuším Queens of the Stone Age koľko majú kde akých čísal. To neviem. Chcel som ich roky. Nikdy som si tieto štatistiky nepozeral. A väčšinou si väčšinou sa ich dozvedám akoby od toho na, od môjho kolegu. Aj mm -hmm. že keď, keď sa bavíme o dramaturgii, ja si ja mm -hmm. tam hľadám kapely alebo umelcov, umelky niektoré by som chcel, tak no že toto to, to, to títo sú fajn, títo sú taký silní títo, a niektorí vypália tak, že úplne že ja niekoho vidíš takzvaného maličkého, ale má čísla na niektorých z, z tých platform úplne obrovské a naopak. Mm -hmm. Ale ja to tak nechcem robiť. Chcem, my musíme mať samozrejme silný program aj, ale není to môj primárny nejaký zdroj toho, že toto musíme spraviť. A často je to tak, ako hovoríš, že veľké vydavateľstvá, veľké agentúry ti posielajú rovno súpis, aké má kto čísla, kde. Uh -huh. Často argumentujú ty, keď dáš ponuku, že ale veď oni majú tam a tam toľko a toľko miliónov uh -huh. toho a toho. A je to, je to ako keď asi ako keď, ja neviem, že presne ako keď rádia preberajú, že pozriem, že čo sa počúva u susedov a ako keby nedovolím si strčiť tam niečo svoje, lebo toto je overené, je to ako keby ľahšia práca. Uh -huh. Menej riskuješ. Ale fez, ale, a zrovna pohoda je ten taký festival, že že na pohodu sa akože a to není podľa mňa ani urážka, že na pohodu sa nechodí kvôli kapelám. Tam jednoducho je taká nejaká dôvera, že tie kapely budú dobre vybraté a nemusím z toho poznať absolútne nič a vlastne iba sa tam budem pohybovať a budem nejak prekvapený. Čo si myslím, že že však vy ste v tej top desiatke stredne veľkých európskych festivalov. My sme v tomto roku vyhrali cenu, že sme najlepší festival úplne, v Európe. V a toto v mi ušlo pri príprave, no, ospravedlňujem sa. V pohode, no, teraz vlastne v Groningene v tomto januári sme vyhrali za minulý rok ako najlepší festival v Európe, v tej našej uh -huh. kategórii, aj, na aj, európskych festivalových cenách, čo je úplne... A no. ja to, ja to rozoznávam, že môže to byť aj tým, neviem aké sú tam kritéria, ale akože z toho takého diváckého pohľadu uh, na tých európskych festivaloch európske publikum reaguje viac na vibe ako na skladby. Že my Slováci sme v tomto trošku ako keby inak, že my sme takí pesničkári, že keď je dobrý chytlavý referén alebo pekný text, alebo že je to také akože že pekná pesnička, tak to môže mať aj úplne, že aj zlý zvuk, aj, no veď keď sa pozrieme na platinové albumy, ktoré na Slovensku vyhrali toto, tak väčšinou to má fakt otrasný zvuk napríklad. A, a, môže to byť aj trošku retro a môže to byť aj také, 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 ale že ideme viac po tej pesničke. A, po, a tým pádom aj po menách, ako keby, ale pohoda presne sa chytila toho, že, že vibe, že ja keď som mal, napríklad v Španielsku na festivale Metcool, tak tam vyslovene hrali kapely, ktoré boli zloženým nástrojovým alebo niečím proste, že zvláštne, že iné. Že asi by som si to nepustil doma, ale som mega rád, že som to videl. A mm. toto sa mi ako keby deje presne, že na pohode a potom ešte, ešte je tu pár takých festivalov, mm. ale teda oveľa menších. Čiže ja si myslím, že toto vás katapultovalo do toho európskeho, že že tam že jednoducho sa chodí na pohodu a nie na kapelu na pohode. To je najväčšie vyznamenanie pre všetkých ľudí, ktorí robia festivaly, keď niekto toto povie. Čiže keď mm. ideme na festival, lebo ja inak, b b tiež moja ďalšia obľúbená téma, ja považujem festivály za istý druh menia. Mm. A preto aj to je tá na tie dáta, že keď ja skladám festival, tak chcem, aby zafungoval aj on ako, ako celok. Čiže tam ako pridávaš veci, ktoré na, naozaj niekedy sú úplne... že absolútne mimo všetkých, za, dokonca aj zachytiteľnosti dátových. Že, mm -hmm. že... Wilderness o jednej noci. Napríklad, alebo celá Na garáž, celý koncept garáže, ale mno, aj mnohé veci, napríklad Mexická kapela Descartes a Kant, ja som ju dostal do, ka, od kamaráta len tak správu, že fantastická kapela, Pustil som si klip, hneď som napísal mail, že tú kapelu chcem a netušil som o tom, že čo je tá kapela, koľko hra, ako dlho hra, hento, ja som si pustil ešte asi tri veci, potom som si ich pustil live mm -hmm. na, na internete, pričom vždy, hovorím, vždy si hovorím, že na internete to je live kapela, to je ako divadlo pozerať v telke, mm -hmm. čiže vždy si tam pridávam ešte, ako to môže ale, zafungovať. Ale, asi, ale je to, je, je to, dobré, je to vlastne je to ukážka, že ako to vlastne bude asi ukážka, ukážka, Presne tak. Mm -hmm. A ja som ich okamžite chcel a máme ich. Takže nejdeš časne. po videoklipoch ako skôr? On mi poslal konkrétny klip, ktorý bol absolútne famózny, ale hneď potom som si dával, že živé, aby som si potvrdil, či tá kapela, alebo klip, dobrý klip, vieš, natočí, vieš. A netočí ho kapela zväčšinou. A netočí o kapela, presne tak. No a hneď som ich chcel a presne teraz tá skladačka sa proste vyskladáva a nejako to zafunguje. To ešte som ale odpovedal asi na inú otázku. A k tomu, že ako to funguje, ja, ale ty si hovoril, že sa chodí na pohodu tej najväčšie vyznámenie na môže festival dostať. A čo sa týka tej ceny, že či to bolo na zakaj tohto, tam sa aké keby všetko. Mm -hmm. najskôr hlasujú ľudia. To som sa nepýtal, ale ak, ak máš teda vieš, tie parametre nejaké, že čo? To neexistujú. Najskôr hlasujú ľudia, potom mm -hmm. to prejde do longlistu, potom do shortlistu a z toho vyberá mm -hmm. žíri. Mm -hmm. A žíri Takže aj odborníci aj ľudia. Na a konci vlastne norme, sa tam. Áno, na konci to vyberá vlastne nejakých je to cesto ľudí z festivalovej scény. Mm -hmm. Ja som členom tej veľkej žiry mm -hmm. a není to v štatúte tej ceny. Dal si si hlas? Nikdy v živote. <laughs> není to v štatúte tej ceny a predstav si, že to pokúšanie, vieš, že vás je čo 120, 150, možno nás je 200, mm -hmm. lebo to je vždy mm -hmm. tak, že je to veľmi živé. Tam Vlastne ja netuším, kto všetko tam je, ja ani nemám komu v vozovkách zavolať, aj keby som chcel, mm -hmm. nikdy by som to neurobil, ale, ale, ale tak, nemám ani komu, lebo netuším, aj, aj ja dostanem mail ale veď chceš to dostať fér, však. Na a chceš to dostať fér a teraz hlasuješ v tom, už v tom finále vás je 10 na tom shortliste uh -huh. a ty dávaš od 10 do 1 body. Uh -huh. 20, 20 je, 20, je, v tom shortliste, 20. Uh -huh. A ty dávaš vlastne od 1 do 10. Koľko si... A ja som povieš, si vedal, koľko nula. si... Sebe ste, No ja som dal tých 10 prvých, som vybral z tých iných 10 a na som Aha. tam nedal. A počkaj, ty si teda, že mal a v toho bol, obodovať? A v toho, z toho už bol ten úplný shortlist a tam už ja nie som. To už hlasujú iní ľudia. Ale to teda, už je ja, ultražiry a ty vyberajú toho víťaza. Takže ty si vlastne festival ani neoznámkoval? Nie, lebo to by koľko, no tak... Peď, ale tak zase musíš... To je fakt? To je neveriteľné. Ja však, som si povedal, teda že nemôžem... Spýtam, že aký si otec, aký si partner, tak no. si vieš dať nejakú známku ako v škole. Ale ty si si normálne povedal, Nemo, že lebo som si predstavil, že teraz ide to, to hlasovanie, ja som člen žiry a mm -hmm. mám výber. Mm -hmm. To hlasovanie sa dostane niekde, kde to tí ľudia teraz pozerajú a tam mm. príde z mojej adresy, že čo, že plný počet si dám svoj, svojmu festivalu no to nie, a vďaka tomu sa to tam nie. dostane. Ale že, ja. záci, že Nie, to bolo 7. 10, 9, 8, nie, to nie je tak. Ja to si mal zoradovať. Zoraďovať. Aha, okay. tak to by bolo divné, hej. Dobra, top, dobra. top 10, od 10 do 1. Čiže z toho 20 členného, <coughs> ako keby väčšieho listu sa vybere 10 a tam sa hlasovalo to, že dajte, zoraďte prvých 10 a tam som už... Tam, ja, som, ja za nás nehlasujem nikdy v týchto veciach. OK, chápem. Uh, ma, že akým spôsobom ty počúvaš hudbu. Lebo podľa mňa musíš mať, že už z toho všetkého, že odpálené uši. Ja som bol, ja som chvíľku, asi nejaké dva mesiace som bol, že adminom Facebookovej stránky jedného klubu hudobného. A tam, čo sa naposiela, ponúk. A čo sa tam naposiela, aj každá kapela pošleš, že vypočujte si môj dvojhodinový album, vypočujte si uh -huh. tých 70 videoklipov, že je to úplný masaker. Uh -huh. Že akým spôsobom ty dokážeš zostať open-minded pri počúvaní a vyberaní vôbec kapiel, keď sa to na teba valí a je to, dokážem si povedať, že to je fakt náročné. A hlavne časovo, lebo no, čas je najviac, nie? Uh -huh. Máš nejaké metódy, že ako to, kedy to počúvať, kedy to už nepočúvať. No, ono to je tak, že tým, že my sme prešli, sám som v kapele hral a posielaš tie maily, alebo vtedy, kedy si ešte kazety, mm. alebo čo ľuďom tak čakáš, že si to všet, všetci aspoň vypočujú, aspoň pustia. Ja som si vtedy dal záväzok, že všetko, čo dostanem do pošty, si vždy vypočujem. Mm. A to sa nedá a cítim sa blbo voči mnohým kapelám, lebo určite mnoho skôstov mi ušlo. Mm. Len keď ti príde za deň fakt to, čo si hovoril, že ti, čo ja viem, už len keď prišlo 10 mailov s 20 člennými rostrami, tak ti príde denne 200 kapel, to sa nedá mm. proste urobiť. Čiže ja to robím skôr tak, že jednak máme už aj ku kurátorov. Delegovať. Máme kurátorov na čas stage to je presne to delegovanie. Mm -hmm. Čiže napríklad Lubošoška z Pingvailu a Denis Bango nám kurátorujú garáž. Máme kura... že mm -hmm. Perfektne. Úplne som hrdý. <laughs> Potom máme kurátorov na, na tanečnú scénu a tak. Napríklad B-komplexka nám kurátoruje mm -hmm. drum and bass a Super Matve tiež. nám kurátoruje techno a proste je tam, ako sú tam ľudia, ktorí kurátorujú jednotlivé mm -hmm. žánre. A to je jedna vec. Potom ja si stále počúvam veľa novej hudby. Som z toho úplne nadšený. Keby som nepočúval, tak by som skončil ako Mnohí ľudia v mojom beku že povedia, že všetko bolo vymyslené a všetko sa už opakuje a dobrá hudba skončila v roku 1340. Veď, veď to, to aj býva často taký problém, že, že ja sa niekedy je snažím nájsť niečo nové a, a stiahnem ma to späť k tým 20. kapelám, čo som počúval posledných 30 rokov. Ale to je úplne normálne. To no. mám aj ja, že napríklad no. trápiš sa, si unavený, chceš mať takéto, že tu, tu ten čas svoj s tou hudbou, mm -hmm. s tou takou, že ktorá ti zapne to, čo Áno, že? Tak si pustím Talking Heads, alebo Morphine, alebo Beefy Situs, alebo Pro DJ, alebo čo, ja viem čo. Mm -hmm. Z tých takých starších vecí. A... Patrí ti celý svet. Ale <súdň> v úvodzovkách vieš, že si úplne mm -hmm. v harmonii so svetom. Mm -hmm. Ale ja mám veľmi rád nové veci. A napríklad spomínaný Descartes a Kant, alebo Dead Letter, to je objav pre mňa, že dovidenia. Uh, alebo Sleefford Mods to je jedna z mojich najúlovenejších kapel v súčasnosti a je to nová vec. Je to proste, majú už niekoľko albumov, ale je pomerne nová. Softplay verajú v tomto roku aj u nás, je Slaves. To, to, keď som počul mm -hmm. prvýkrát, tak som videl som ich na koncerte v Londýne, som úplne bol tak nadšený, ako keď som bol malý Chalán a prišiel som na kapelu, ktorá sa mi páčila. Čiže stále to mám vďaka pohode. Mm -hmm. Čiže počúvam veľa novej hudby, chodím mm -hmm. veľa na koncerty, väčšinou teda na šouke svoje koncerty vonku. Mm -hmm. Doma sa snažím, ale to sa mi až tak nedarí, ale oveľa radšej by som bol každý večer niekde v klube, ako, ako, mm -hmm. ako môžem byť, lebo, lebo nemôžem byť. Mm -hmm. A čiže baví ma veľmi počúvať aj novú hudbu stále. Chodíš po kluboch normálne? že keď sú Chodím, kluby... veľmi ma baví a, a kluby... A myslím teraz, že tá s, s, bratislavská scéna, napríklad klubová, alebo teraz väčšinu času trávim v Bratislave, tak je skvelá. Hej, napríklad uh, z... Uh, Nespomínam si úplne, ale... Showcase festival čo robia Šárpe vlastne v Bratislave. Okay. Tak že on z tých eh festival festivalov má už taký ako keby pracovný defekt, že on príde na kapelu a dá je vždycky 3 minúty a pokiaľ sa to minúty... asi bol, nie? Áno, áno. Mm. A že pokiaľ 3 minúty nefunguje, tak on ide proste preč. Na svojich Showcase festivaloch to musí diať celé a je to často. Mm -hmm. v, vieš čo myslím na to, keď napríklad my hráme s kapelou a máš mm -hmm. Pesničky, ktoré sú napríklad, máš čo len dve, ktoré sú úplne mimo. Uh -huh. A má, máš uh -huh. ich rád, lebo neviem čo. Uh -huh. Keď som presne cez tej pesničky prišiel, tak vlastne veľa uh -huh. ľudí môže odísť a povedať to, čo je za... No, ale to je jedno. Tyže cítiš to aj takto spätne, že... Áno, že... není to úplne vždy len 3 <laughs> minúty. Je, sa ti Jasné, môže. môže. sú to vždy len 3 minúty, ale je to, je to trošku u mňa dlhšie. Uh -huh. Ale je to tak, že keď nemáš prvý pocit taký, a prvý pocit znamená, že vždy tam ako keby aspoň koniec pesničky, začiatok ďalšej, lebo môže to byť nejaký experiment, môže to byť nejaká výnimka, tak mm. keď to nezafunguje, tak utekám aj ja ďalej. Mm. A zase mám iné pravidlo, že keď niečo ma chytí, tak tam ostajem, dokonca môže vedľa hrať, je mi to jedno. Mm. Spomínaný keby bol Pearl Jam zadarmo na námestí, ale mne sa páči a Edlecer, tak neodídem ani za svet, lebo <laughs> vždy ma zaujíma tá, tá kapela do konca, ako končí koncert, ako, ako to funguje potom, ako, aká je tá energia, ako sa stupňuje, mm. ako sa s ňou narába. Mm. Uh, je kategória, alebo že kategória, uh, národnosť, ktorú, s ktorou sa teraz, že, uh, ako keby nikto nechce spolupracovať, že keď... Takto. Vrátil si tú sošku, ktorú mm -hmm. ti uh, dal vlastne uh, z veľkého podielu, chcel, teda dal uh, nejaký ruský vlastník, väčšinový vlastník banky, ty si ju vrátil. Uh, a teraz, že kam ma to vedie. Čo s ruskými ľuďmi žijúcimi v Európe? Čo s ruskými umelcami? Že či to teda sa bojkotuje, má bojkotovať, čo iné sa dá robiť? Aký máš na toto názor? Veľmi ťažká otázka, ale ono v podstate, ja čo som to vrátil, tak to je rakúska inštitúcia, ktorá iba ostala podnikať v Rusku. Uh -huh. a tam výrazne stúpli zisky vďaka tomu, lebo veľa ľudí odišlo odtiaľ ale tak. Čiže to, to bolo v súvislosti s týmto a uh -huh. a ja tým, že som veľa na Ukrajinu chodil, tak som mal pocit, že, že sa to akoeby vylúčuje tým spôsobom. Uh -huh. Bolo to moje osobné rozhodnutie. Nikoho kto, lebo tá inštitúcia rozdala... Takže nebol to už nebol taký keby že odkaz verejnosti, ale bol z krátka... trošku to bol to uh -huh. trošku aj odkaz verejnosti, ale bol to hlavne môj postoj. Čiže nikoho uh -huh. kto a v mojom okolí je veľa takých ľudí, lebo je to cena za umenie. Kto má to, tú cenu a nevrátil ju, absolútne neodsudzujem. Máme úplne rovnaké vzťahy. Jaromír Nohavica. A tak Jaromír Nohavica je úplne iný prípad. Mm -hmm. to, je, to, to je zase na to, lebo Jaromír Nohavica má problém, problémov niekoľko. Mm -hmm. A zase nechcem nikomu brať lásku k Jaromirovi Nohavicovi, ale bohužiaľ sa dokázalo, že naozaj v rámci Ešteby bol veľmi aktívny spolupracovník. Mm -hmm teraz veľmi zvláštnym spôsobom pristupuje aj napríklad ku konfliktu na Ukrajine, mm. respektíve k Rusku. A veľmi zvláštnym spôsobom, bohužiaľ som zažil aj osobne, pristupuje k niektorým veciam, takže tam ja mám to trošku, tamto ja mám jasné a mm. bohužiaľ už si jeho pesničky nepustím, lebo im neverím. A čo ale, týka... teda, čo, ale, ale teda bojkotovanie a že, že čo sa ako keby dá v tejto oblasti robiť a čo sa ti dá správne robiť? No... Je to takto, že ja som si prečítal o sebe článok, že som povedal, že absolútne vylúčujem všetkých ľudí, ktorí majú čokoľvek spoločné s Ruskom v akejkoľvek pozícii na pohode. To je nezmysel. Ja netuším, či členovia orchestra, či tanečníci, či tamtí ľudia, či tí ľudia, či členovia kapiel, ktoré si voláme my z, zo sveta, či tam niekto je, alebo nie je mm -hmm. z Ruska, alebo mm -hmm. ruskej národnosti, to je úplne nezmysel. Nikdy by som bol dávane za príklad, že nejakí baletní umelci, ktorí žijú 15 rokov v Prahe, že či by mohli u nás vystupovať na pohode. No samozrejme, že áno, aj sa to deje. Mm -hmm. To nie je tak, že, že my sme posadnutí tým, aby sme zistovali tieto veci. Zároveň počas horúceho konfliktu je podľa mňa normálne, že sa odmietajú aktívne pozývať ruskí umelci a umelkyne a súvisí to s tým, že ten konflikt je naozaj brutálny, tvrdý a my, mám pocit, že kým sa ako keby nejakým spôsobom neukončí a verím ja, že sa ukončí oslobodením Ukrajiny, tak mám pocit, že dovtedy netreba ako keby aktívne pozývať ruských umelcov a Nie je to kruté, ale je, je, to tak. Je to aj z môjho možno, môjho Vyvíja to možno aj tlak práve na tých umelcov a, alebo povedzme hokejistov a tak ďalej, že aby si to doma riešili. Že ano, a na, na, to, ale... nás neakceptujú, ale že či, či, ich potom neprehádzujeme práve na tú druhú stranu, že že sa vlastne nahnevajú na celý svet, že nikam, nikdy s nimi nechcú spolupracovať a tak sa ešte možno vyhrania, že či ich vlastne nepretáčame ako keby ešte na, Môžu sa, môže to byť tiež reakcia a, a určite pri niektorých ľuďoch taká reakcia nastane. Mm. Na druhej strane, ja si vždy skúšam predstavovať seba. Ja si myslím, že by som, keby som sa ja ocitol v takejto situácii, že by som to pochopiť vedel a že by sme sa mali snažiť my, keby sme boli v tej situácii ako spoločenstvo, urobiť všetko pre zmenu tej našej krajine. Uh -huh. Čiže nemá to byť podľa mňa len ako keby nejaké ostrakizovanie, odsudzovanie tých ľudí, ako keby kolektívna vina, uh -huh. ale je to tých odkazov je tam viacero. Jednak je to odkaz tomu, že asi my nesúhlasíme s tým, čo krajina, z ktorej oni pochádzajú alebo žijú, z nej robí. A jednak je to ale odkaz napríklad aj pre Ukrajincov, Ukrajinky, že chceme v podstate podporiť v tom mm -hmm. zápase ich. Čiže nemá to len tie negatívne veci, že ty niekoho blokuješ, mm -hmm. ale aj vlastne podporuješ niekoho v nejakom type zápasu. Mimochodom robia to aj niektorí ľudia priamo z Ruska, že áno, povedali, že teraz my počkáme, snažia sa nejakým spôsobom v rámci možnosti, ktorá sa spoločnosť poskytuje, alebo nie je to úplne jednoduché pre ní, uh -huh. narábať s tým, aby vlastne zmenili svoju vlastnú krajinu. A v podstate svojím spôsobom čakajú na to, keď sa tá situácia zmení a snažia sa k tomu aktívne pristupovať. Čiže bolo by asi náročné, že že napríklad viem, že Tomáš Klus chcel bojkotovať všetky akcie, ktoré súvisia akýmkoľvek spôsobom s Babišom, ale že to sa jednoducho, že to sa nedá. Že, že tiež som už hral také akcie, kde som sa vlastne v polovici dozvedel, že alebo, a to bol brutál. hrali sme jednoducho, hrali sme uh, festival niekde pri Turčenských Tepliciach to bolo a všimol som si, že tam je veľa motorkárov, ale je dobre, však hráme rok, môže byť zlizol som z pódia, vyšiel moderátor na pódium a začal si zvučiť mikrofón, že 1, 4, 8, 8 a že nemyslíš vážne, nemyslíš mm. vážne. a toto no a že, že ako keby nevieš to úplne dopredu. Hmm. No, ale napriek tomu, že, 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 na jednej strane chceme sa nehádať už kvôli politike, na druhej strane sú také, že, že možno, možno otázka hej na teba, že, že ste multižánrový festival a všetky tie žánre sa u vás vyskytnú. Hmm. Ale že prečo, sa, prečo na pohode hráčat, ale Metalinda nie? Alebo no, že prečo, prečo tam hrá že Gleb, ale už Mike Spirid nie. Mm -hmm. Vidíš to. No, ešte k tomu, no, ja mám pocit, že Ty keď robíš nejaké rozhodnutia v živote, tak samozrejme mm. sú tam nejaké aj potom následky. Tie rozhodnutia často majú následky. Mm. Ľudia sú niekedy schopní akoby tie následky znášať. Že, čiže radi robia ako keby nejaké typ gesta alebo, alebo postoja iba vtedy, keď je to ľahké. Mm. My napríklad ako pohoda si vyberáme partnerov, či nerobíme naozaj s partnermi, ktorých považujeme za, za kontroverzní alebo takých, ktorí z, z môjho pohľadu spoločnosti škodia. Ale je to náš pohľad. Uh -huh. A ja zás nesúdim niekoho, keď má niekoho z veľkých oligarchických partnerov na, svojej, na svojom festivale. Nie je to o tom, že obvolávam ľudí, že, pane Bože, pozor na to. To je každého slobodné rozhodnutie, uh -huh. naše rozhodnutie je takéto a nás to stojí aj peniaze, aj... Aj často možno je to svojím spôsobom kontroverzné, niektorým ľuďom sa to nepáči, ale je to niečo, s čím narábame my a chceme, chceme tak ako keby sa vedieť postaviť aj napríklad za partnerov, ktorí za festivalom stoja, čiže u nás napríklad mm. nenájdeš firmy Andreja Babiša napríklad, aby sme neboli doma len, ale aj, aj, aj čo sa týka mm. tohto. Takže Tomáš Klus môže prísť. Tomáš Kuz môže prísť. My, my, iba taká vtipná príroda. Minule som dostal od Petra Čvetnička v Čechách takú šiltovku, že make Babiš Slovak again. <laughs> tak, z, to, ale pekná. Presne v tom dizajne. Červená. Hej, Čer, presne. Úplne presne v tom dizajne. To sa pobavil. Ona funguje mm. dobre v Čechách, ale na Slovensku už nefunguje. Mm -hmm. No a čo si sa pýtal toto, tak v prvom rade je to vkusová záležitosť. Mm -hmm. Že ja mám pocit, že Gleb áno, lebo sa mi zdá, že robí výborne to, čo robí. Mike Spirit ma nikdy nebavil. To je, pr to je úplne prvý, prvá, mm -hmm. za prvá vec. Jednoznačne prvá. Uh, to je to Metalinda pri všetkom rešpekte k ľuďom, ktorí počúvajú tento typ hudby. Metalinda sa mi nepačila nikdy. Pripadá mi, že sa hodí na istý typ festivalov, vôbec im to neberem. K nám sa podľa mňa viac hodí katastrofy napríklad, mm -hmm. v ktorých máme tento rok. Mm -hmm. Alebo spomínaný softplay, alebo keď sa bavíme o tvrdšej hudbe, tak The Arm a mnohí ďalší mm -hmm. Čo sa týka, samozrejme pre mňa tam hrá úlohu trošku aj to, že ako sa ľudia vyjadrujú k nejakým, k nejakým veciam, čiže keď, keď chceme byť festival tolerancie, tak samozrejme, že by sme nechceli tam mať ľudí, ktorí napríklad sú homofóbni, alebo sú proste, uh -huh. podporujú agresiu, alebo proste, uh -huh. určite by sme tam takéto kapely nechceli. Čiže... To je ináč zaujímavé, že, že pri tom všetkom, čo ako keby si máš čeknúť, keď vyberáš kapelu, že hej, sme sa o dátach, potom ešte vkus a že ja som si viackrát tak položil otázku, že a čo ty, že, čo si o politike myslia taký ACDC? Že akože sa na tom vyhopkať, mm -hmm. je to proste, že super, hej, ale vlastne do tých hlav nevidíš. Jasné. To, vlastne, ale, my to má... ale vlastne ne, ne, verejne sa nevyjadru. možno to je asi ten nejaký, ale, ale my, sme neni, my sme neni posadnutí, že by sme napríklad pri každej kapeli si pozreli všetkých profilia. Mm -hmm zistovali, či nemali nejaký kontroverzný výrok okay, alebo čokoľvek. Nebude, nebude. To tak nie je. Lebo to už by, to už by nebolo zdravé, vieš. Ona ale... sa možno aj spolahnú na svoj vkus, že asi e, na tej kultúrnej umeleckej e, v tej oblasti sa zladíš s človekom a stotožníš s jeho tvorbou a to už samé o sebe je možno taký nejaký marker, že asi to nebude úplne zlé Aj v tomto druhom ohľade. Ale... Ale môže sa stať občas, že, že kapela, ktorú máš rád, tak jej preskočí. Mm. Veš, mne sa to napríklad sa stalo. Aj stáva vlastne. Mne sa to stalo, vie, že, mm. že proste zistíš, že veci, ktoré si nemohol vedieť. Je, Spomeneš si na nejakú jasné, jednu? Jasné, ale mám ju menovať? Chceš? Ľudiatko. Môžeš? No, tak čo ja viem, ja som bol veľký fanúšik Zóny a Aha. Mm. kedysi, mm. dávno. Chápem. A už sa to nedá. Mm. Ale to je jedno to by, to by, to by. debatu sme mali aj s Martin Gashbergom vlastne. Vieš, že to... Tak... Zóna, Dobre, nemus, ne, ne, Ale, nejakú, ale, ale napríklad, do toho. napríklad keďže, keďže, je doba, keď vieš veľa názorov mnohých kapiel, umelcov, umelkyn, kohokoľvek, tak není až také ťažké vedieť, že napríklad keď... keď ne, vieš, neviem si predstaviť na festivale, ktorý je oslavou slobody rasistickú kapelu. Mm -hmm. Alebo kapelu, ktorá je na, napríklad kudne homofobná, alebo ktorá mm. je proti LGBTI plus ľuďom. To, to mi príde absolútne nemysliteľné, pretože my my sme oslavou slobody, ale to znamená oslavou rôznosti, čiže my nemôžeme mm -hmm. vyčíleňovať nejakú časť ľudí, aj keby to bolo prostredníctvom nejakých sloganov na stage. Takže neurobíme to. Mm -hmm, jasne. Tak dávame si na to pozor, ale není to o tom, že napríklad texty, lebo ľudia nám občas podcúvajú rôzne prívlastky, ne nečekujem si, a texty, nikto neschvaluje ľuďom to, čo hovoria medzi pesničkami. Uh -huh, uh -huh. No a často ani nevie samom, ale, že čo bude hovoriť. Presne no, tak, veď, to sa nedá, veď to je nemysliteľne. <coughs> hmm. uh, Ako vnímaš minuloročnú tragédiu na grejpe? Ešte ja neviem veľmi málo. Neviem uh -huh. veľmi málo, viem, že sa, ja som bol na dovolenke v auguste, lebo august je pre mňa mesiac, kedy naozaj... Potrebujem ako keby vypnúť, mm -hmm. takže nebol som tam. Viem mm -hmm. o málo a je treba povedať iba to pri absolútnom rešpekte ku všetkým, ktorých sa to týka, že každý jeden festival je v podstate malým mestom. Mm -hmm. V tomto prípade blížiacim blížiaci sa k 30 tisícim obyvateľov. Mm -hmm. A aj pri maximálnej snahe zabezpečiť bezpečnosť na najvyššej možnej úrovni, sa môže stať nejaký typ nešťastia. A mám pocit, že tam išlo v podstate o, o nejaký problém s, s drogami. Tam, nie? áno, áno, áno. O, veď, tam ako keby smerujem tú otázku, že, že, prečo keď napríklad staviaš dom a niekto ti tam postaví lešenie a robotník sa zošmikne a ublíži si alebo zomrie, lebo pršalo, tak uh, mám pocit, že majiteľ domu si to tak ako keby nevzťahuje osobne na seba. to ale vy promotéri, vám to robia asi aj ľudia, ale podľa mňa si to robíte aj vy sami, že ako keby, keď sa niečo stane, ale ono sa zákonite aj musí stať, keď sa aj akokoľvek snažíš, nie na všetko máš proste dosah, tak aj tak je to niečo, čo vás že zasahuje. Že bol, rozprával si sa o to možno s nejakými inými promotérmi, ktorí mali podobný zažitok ktorý si vlastne ste mali aj vy. Ano. Mne ešte, keď, sme, keď, keď sa Pohoda stávala veľkým festivalom, tak mi povedal jeden človek z Brit, ktorý nám robil vtedy booking zahraničných kapiel, že či sa už niekedy stalo nešťastie na festival. A ja som mu vtedy povedal, že nie. A on mi povedal, tak sa na to priprav. Mm. A ja, že to sa dá sa na to pripraviť? No, musíte byť na to pripravení minimálne riešeniami a tak, ale pri tak veľkej koncentrácii ľudí pri opakovaných ročníkoch je, je ako keby veľká možnosť, že sa niečo môže stať. To je to, čo som hovoril predtým, že aj pri absolútnej snahe maximálne zabezpečiť bezpečnosť je to 30-tisícové mesto, kde sa môže stať mm. nehoda. Z môjho pohľadu festivály, ak sú robené dobre, lebo môžu byť aj festivaly, kde... Kde ktoré, sa to vôbec nedbá, no, Kde ja sa no. nedbá na nič, mm. tak z teba neurobia ani niekoho, kto začne fetovať, neurobia z teba alkoholika, neurobia z teba nič. Väčšina ľudí, ktorí napríklad majú problém s drogami, ho majú takisto na festivale, ako ho majú doma. vo filharmónii, hej, alebo mm -hmm. ho majú doma, alebo ho majú v škole, majú mm ho -hmm. hoci kde, ten človek žije svoj život. Mm -hmm. Môže sa mu to isté, čo sa stane na akomkoľvek festivale, čo sa stane v krčme, čo sa stane v klube, čo sa stane na splave, čo sa stane na čundri, sa mu môže stať naozaj aj v národnom divadle alebo vo filharmónii, mm -hmm. alebo mm -hmm. na hodine fyziky. Hej, čiže to, to není o tom. A často sa škandalizujú festivaly práve preto, lebo to tam je vidieť. No nikto nebude písať, že niekto mal, že niekto zomrel na napríklad predávkovanie drogami, keď sa to stane dnes počas bežného dňa výlave, mm -hmm. ale keď sa to stane počas festivalu alebo počas nejakej výnimočnejšej akcie, tak samozrejme je to plný bulvár minimálne. Takže Čože... je to ako keby, presne, že, že médiá sa to rady chytajú. Áno, ale plus... Ale aj samozrejme... ty osobne... To cítiš? Ja, samozrejme. My, keď sa stalo nešťastie na festivale, uh, my musíme znášať, a to sa ľahko znáša, keď je festival úspešný, tak ľahko sa za neho stavia, mm. ale ty musíš byť ako keby pripravený sa postaviť za ten festival, keď má problém a keď sa nám stane nešťastie, to sa nám stalo, mm. viem, aké to je a treba sa k tomu akoby vedieť postaviť a treba vedieť napríklad, čo kto urobil, či niekde nenastala chyba, či sa niečo nestalo. A to je, to je či je to prípad grejpu, pohody, akéhokoľvek iného festivalu. Mm. Na jednej púti sa stalo nešťastie, že Blesk zabil mamu s dieťaťom pár mm. rokov dozadu. Tiež mi volali ľudia, vyjadroval som sa k tomu, povedal, chceli, čas ľudí chceli obviniť Farára, že prečo ich ťahal niekam, kde presne sa stalo mm. toto mm. nešťastie. Ja som hovoril, ale viete, každý z tých ľudí, ja verím, že aj ten farár robil maximum preto, aby tí ľudia boli v bezpečí. Určite nechcel podceňovať situáciu, určite on nemôže za to, že blesk udrel priamo tam a potom je dôležité vedieť, aké boli riešenia, aká bola, kedy prišla prvá pomoc, aké boli riešenia, uh -huh, nemôže uh -huh. sa vyjadriť úplne k všetkému, Jasne. ale ako neviem si predsa, že <k Nurs> by niekto zámerne niečo, vieš, však to som asi vysvetlil Aj, dostatočne. Ale, ale je, je ako keby, že chápem, Ehh, ale no. teda není to niečo, čo máš ako keby stále zozadu, že... Že by si si to až tak zosobňoval, že roky to trvá, že stále, že vieš, keď, čo? Sa, keď sa tá pohoda deje, máš chvíle, že vidíš mrak a trošku ťa tak začne, že. Samozrejme, ono je to tak, Dzie že sa to, jasné, my sme mali prvé nešťastie v roku 2006, keď sa bavíme o takýchto vážnych témach mm. a. Ja doteraz si spomeniem na Davida, ktorý proste mal absolútnu smolu, bolo to už po festivale, ale stalo sa nešťastie počas balenia a zomrel. A, a presne napríklad odvtedy my máme veľmi prísne nastavené bezpečnostné štandardy, ale odvtedy sme posunuli balenie na neskôr, máme tam väčšiu narazníkovú zónu, aby sa nezačalo baliť hneď a podobne. Uh -huh. Pričom to nie je naša zodpovednosť, to je zodpovednosť dodávateľov a my ich do toho tlačíme v podstate. Uh -huh. Uh -huh. Ja si spomeniem na nešťastie z roku 2009 veľmi často, aj počas príprav, aj počas festivalu, pretože je to niečo, čo je súčasťou festivalu a čo ako keby to, vieš, v každom festivale, v každej takejto veci, v hudbe, hra z hudbu, je hmm. toľko emócií. Ty, ty sa snažíš pripraviť pekný čas pre ľudí. Ty sa tešíš na to ako na sviatok. Ty ideš k tomu, už aj ku bežnému koncertu ideš proste od rána máš iný pocit, potom sa zbalíš, potom idete autom, potom tam prídete, stretnete kamošov. Všetko je to o takých emóciách a keď mm. do tohto príde nejaký typ akéhokoľvek nešťastia, mm. tak je to veľmi silné. Čiže preto aj napríklad ja to mám doteraz v sebe, že čo sa stalo u nás v roku 2006-2009. Sú to veci, ktoré, ktoré sú súčasťou našej histórie a ktoré ja silno prežívam a pocitujem doteraz. A to je presne aj odpoveď na to, že prečo to my prežívame viac, ako keď sa to stane. Áno, treba ľuďom vysvetľovať, že, že veci, že je to mesto, mm. ktoré mimochodom minimálne, ja teraz môžem hovoriť za nás, výrazne lepšie zabezpečené ako akékoľvek bežné 30-tisícové mesto, čo sa týka dostupnosti zdravotnej starostlivosti, hmm. prítomnosti požiarníkov, prítomnosti bezpečnostných služieb, prítomnosti policie, prítomnosti SBS. My sme vlastne oveľa lepšie vybavené mesto, čo sa týka týchto vecí, ako hmm. akékoľvek akýkoľvek iné mesto. My máme dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre každého obyvateľa tohto malého mestečka do minuty. Mm -hmm. Máme tam nemocnicu, kde sa dá urobiť zachraňujúca operácia. Dokonca som, dokonca, som, počul o nejakých zákrokoch. Áno, jasne. <laughs> akože zmysle, že, že vyťahovanie sklenej fľaši, fľaše coca coly z uh, otvoru klišťami. A to robili, že zdravotiaci v kombinácii Počkaj, s... ale myslíš u nás? No. Nie, to je fáma. Vravel mi to... Potom ti poviem. To. <laughs> Dobre, to je, <laughs> to je fáma. to je fáma? To je okay. To by som vedel. Okay. Dobre. Si um, čo ma ešte zaujímalo, že tento rok idete na tento rok ste podľa mňa z toho takého vibe a z tej dôvery to povýšili ešte na to, že ste tam naozaj natiahli, že Queen's of the Stone Age, Royal Blood, Pendulum, Morčíba, proste, že kopu, že, ale že mien. Uh, čo, čo sa zmenilo? Prečo ste sa rozhodli zrazu ísť do že, že ideme ako keby pritvrdiť, alebo... Ono, chuť toho festivalu každý rok sa vytvára tak trochu náhodne. To je mm -hmm. na tom zaujímavé, na tom všetko. Ale ste to, že už že pred rokom, alebo že to sú také, že, lebo viem, že tieto festivaly sa riešia aj dva roky dopredu, tri roky My dopredu, väčšinou rok, rok väčšinou dopredu. Rok väčšinou rok. Že, že či vieš odhadnúť, že... Takže väčšinou rok, ale keď sa stane, že dva roky, tak vieš odhadnúť, že čo, čo bude dobre o dva roky? To mi príde ako také plánovanie, že wow. Jasné, niektoré. niektoré veľké mená si plánujú 5 rokov dopredu turné, čo kde kedy budú hrať aký festival. To, mm. to, ako v hudobnom svete sa veľmi veľa zmenilo, zmenilo sa veľmi veľa nástupom korporácií a nástupom veľkých agentúr a podobne, ale mm. a je tam toho plánovanie naozaj oveľa viac ako na našej scéne, ale, ale čo sa týka tohto ročného programu nášho, ja som sa o Queens of the Stone snažil roky, mm. ale že roky. Mm. Royal Blood deto. Morčiba je moja dlhodobo obľúbená. Pendulum sme už raz mali a máme tam však Skeptu znova, máme tam Jamesa Blakea, máme tam všelikoho. Mm -hmm. A to, že máme tam napríklad tieto tvrdšie veci, to je to, čo som povedal, že tá chuť festivalu často závisí od mnohých náhod. To, že sme minulý rok mali Central sea ako v, v hlavnú hviezdu repera a tento rok máme Queens of the Stone Age, súvisí s tým, že ja keď tie letters of interest, čiže úvodné maily, tak kto zareaguje, ako zareaguje, tak z toho sa začne vyskladávať festival. Potom čakáš veľmi veľa mesiacov, čo sa vlastne potvrdí. Uh -huh. a, mo a keď sa potvrdí rokovejší program, tak je rokovejší, keď sa po potvrdí repovejší, tak je repovejší a ty uh -huh. vlastne na začiatku nemôžeš úplne presne vedieť, čo sa stane. Zvlášť uh -huh. pri festivaloch, ako sme my. Keď sme boli Glastonbury alebo keď sme boli veľký korporátny festival, tak si robíš akcelovskú tabulku, všetko máš preddebatované naprieč proste veľkými agentúrami a väčšinou sa ti, čo aj 80 tej tabulky potom na konci zhoduje s tou pôvodnou verziou. U mňa sa zhoduje možno 20%, lebo ty musíš reagovať, ty musíš byť kreatívny, keď toto nevidie, okamžite skúšať niečo iné. A takto to v tomto roku vyšlo a ja som veľmi rád, lebo to sú tie rôzne chute. a potom ľudia na to tak spomínajú, vieš, že silný ročník bol, keď bol čo Moby, hej, a myslím vtedy bol s Mobym ešte Palp a takže to bol taký, že tam vystúpili také väčšie mená. Potom niekedy máš gitarovkovejší, niekedy máš tanečnejší, niekedy máš repovejší. Ale, program. ale vlastne, keď začneš ten festival chystať, tak ešte ani, že dokonca ani nemáš na to úplne vplyv, ani nevieš, ako to celé zapadne. Presne tak. A, minulý a rok, to sú tie pochybnosti, čo máš tých 10 mesiacov, hej? 10, absolútne. A minulý rok napríklad, nám nakoniec ten program skončil tak, že sme mali Central si Polaček, že je a tak, minulý rok. Mm -hmm. Ale stále bol v hre ešte do, do apríla napríklad Digipop, to už teraz môžeme povedať, lebo už je dávno. Uh -huh. Keď tam boli hip úplne inú chuť má pohoda yes, minuloročná, uh -huh. úplne, že zrazu to meno by zmenilo vlastne celý charakter niečím. To sa nestalo, tak ostal taký elektronicko-rapový minuloročný. Uh -huh. uh -huh. Tento rok sme tiež mali nejakých ľudí, ešte sme, akože sme sa o nich bavili, ale Queen's of the Stone sme veľmi rýchlo potvrdili, však to bolo už ešte uh -huh. hlboko na jeseň. A to bolo úplne úžasné, lebo naozaj to je veľa, roč, veľa rokov sa o nich snažím, určite vie. 10+. Plus. Tak a vlastne Takže... aj Royal Blood je vlastne dielom ako keby Joša Holmes z Queen's of the Stone že on im robil producenta, myslím, prvé dva albumy. No a Royal Blood to je zase agent, agent ktorý k nám do dovezol to Majorka, ktorý k nám dovezol uh -huh. Portishead. Uh -huh. a proste... no, čiže... Ja som si myslel, že to bol taký balík, mi to dávalo, z tohto pohľadu mi to dávalo zmysel, že Queen's z Royal Blood. Že... Vôbec, absolútne. Vôbec. Totálna náhoda. Sranda. Totálna náhoda. Čiže ono, to budete mať zábavu backstage, že si myslím, že s týmito dvomi ich pokopíte. Vieš čo, e, áno, určite áno, ale väčšinou, tieto najväčšie kapely sú veľmi zlatí ľudia, oni sú, mm -hmm. t oni rešpektujú ostatných, oni, oni chcú byť rešpektovaní. A no, Joshua Homa som toho... zažil na koncerte zrovna v tom Španielsku, kde jednoducho tak sa nevedel s tým, že ľudia vo VIP balkoniku sedia, že on proste 10 minút iba po nich, aby sa postavili a prišli pred pódium. Preto nemáme VIP sa lodiky. Yes, takže dobre. Tak vieš, čo to ne... ja považujem napríklad za hrozný problém súčasnej hudobnej scény a v tej mm. veľkej, že napríklad sa v Pite, čo má byť presne pre tých najväčších fanúšikov, mm. pred Pitom tesne vlastne v tom, v, tom, v, tom, v tom najhorúcejšom mieste sa vyčlení polka priestoru a tam sa dávajú VIP ľudia. To je pre mňa absolútny zabijak atmosféry. Mm -hmm. neviem či si to už videl na nejakých mm -hmm. festivaloch mm -hmm. tam si chodia ro robiť selfiečky ľudia sa tam prechádzajú s, s, s prosečkom odidú si na cigaretku, na cigaretku sa tu vedľa proste idú tí hardcore fanošikovia úplne že dušu mm -hmm. vypustiť a to máš znudených pár VIP ľudí, to je katastrofa to my nikdy ne na to tak nepristúpime promoter, no to, tak, toto sa tam prenieslo to nikdy nespravíme super, super. To, to neexistuje <laughs> Michal, podľa mňa sme zvládli všetko, ale ešte by som ťa chcel na rozlúčku poprosiť o jednoťahanie karty. uh Čo tam bude ja si dám zase, aby, som, aby druhá kopka nebola smutná, tak tiež zoberiem zo spodku. No dobré. To pa sú že muži. Muži, no. Za čo by mal byť v 21. storočí vo vzťahu zodpovedný muž a za čo žena? <laughs> podľa mňa úplne 50-50. Čiže 50-50? Áno, plus, minus, áno všetci, vieš, že ja si neviem predstaviť, že by som si určil hranicu, že toto už, že toto je iba moje a toto je iba tvoje. Takže keď uh, ide párik na pohodu, tak uh, na vstupenky sa má skladať 50-50. Toto ja, pozri, je to... <laughs> je to, to tak. A to ja teba skúšam, ja neviem. Jasné, skúšam, <laughs> skúšam. Ja, vidíš, to sa má prehodiť na teba. Mohol, no, no. A ešte môžem? Nestiel si už som A môžeme to spolu nejak diskutovať. Nie, ja si no, myslím, tak... že všetko je postajné na rešpekte ja napríklad mám veľmi rád prekvapenia, veľmi rád pozývam ľudí na hocičo, čiže ja keby som išiel na Glastonbury, tak chcel by som napríklad ten listok, o tej listke sa postarať ja. Mm -hmm. Ale není to podľa mňa úplne to v tom mužsko ženskom princípe, ale v takom tom, že proste pozveš niekoho, napríklad koho máš, ja to, tie normálne prejavy takého toho v, v, vzťahu, lásky, partnerstva sú podľa mňa úplne, úplne prirodzené. Ale nevedel by som napríklad povedať, že vždy musí kúpiť listky na festival muž. To sa mm -hmm. mi zdá, že je nezmysel. Že je úplne normálne, keď takú istú radosť toho pozvania môže mať tvoja partnerka, frajerka, manželka. Mm -hmm. Vieš, že idete, čo ja viem, do divadla a ona kúpi listky. Tak ja by som nepovedal, že tak to už nikdy nerobil, lebo to má byť moja úloha. Tak to nemám. Mm -hmm. A takisto si myslím, že neexistujú práce, ktoré by rovnako dobre nevedeli zvládnuť ženy a muži, takže ja to nemám úplne Ke rozdelené keby sme sa vlastne v tom cykli nejak vrátili, tak vlastne na začiatku, čo sme sa bavili, že kde nie je výchova, tam sú pravidla a kde sú pravidla, tam nie je výchova zvyčajne. Čo, my máme dlhé, to je pekné, my máme dlhé roky šéfku produkcie ženu. Mm -hmm. V tomto roku tiež, teda v tomto roku, teda už u nás robí dlhšie šéfka umeleckej produkcie Paula, ktorá je absolútne jedna fantastická produkčná. Kedysi to bola, si? to bola výhradne práca mužov, uh -huh. nie výhradne, ale vo väčšine prípadov. Uh -huh. ale na pohode, okrikovať asi skôr tak. Na pohode to bola väčšinou práca žien uh -huh. a je to absolútne fantastické. Ale to je iba jeden z príkladov a nechcel by som, aby som týmto vyzdvihovaním práve spôsobil to, že si ľudia povedia, no m, už je to tam to kliše, že vlastne ona by, že to je taká rarita, nie je už tých, už tých žien je veľa a robia tú robotu perfektne. Čiže ja nemám ako keby v prácach rozdiely. Ja dokonca mám pocit, že že žena má väčšie slovo, keď ťa niečo požiada. Aj na tom pódiu. Vieš, že choď kapela vybaviť Wi-Fi, choď tam z minerálky. S chlapom sa skôr bude chlap hádať a práve, že ešte ženy sú možno v tomto lepšie, lebo oni sú komunikatívnejšie, lepšie vybavené. Muži majú oveľa viac všetností v sebe. To je problém. A presne, keď je toto o tom, že že muži často sa vedia zaseknúť na takých banalitách typu, uh -huh. dones prosím ťa, ja ti budem nosiť, toto sa väčšinou so ženami vôbec nestáva. To... Uh -huh. A poznáš to aj v hudbe, vieš, že, že v hudbe kedysi boli ženy bubeničky, gitaristky, rarita teraz. Pff, také, také muzikantky existujú, že, že, že už je to jednak absolútne prirodzené, nikto sa nad tým nepozastavuje uh -huh. a jednak je to radosť pozerať a počúvať. No, Čiže to je je to úplne super, že sa tieto veci ako keby dali do takého rovnocen, do, do úplne rovnocenej pozície. To je plus pre úplne všetkých a ľudia, ktorí s tým majú problémy, ja sa im absolútne čudujem. Hm. Michal, ďakujem ja ti veľmi pekne, že si prišiel a že sme sa presne o týchto veciach <laughs> mohli porozprávať. Ďakujem. Ďakujem moc.